prvom kole nadstavby v boji o postup do najvyššej súťaže sa skalickým futbalistom nedarilo. V tabuľke poslednému zvolenú nedokázali dať gól, hoci mali počas celého zápasu prevahu. Netrafili sa ani domáci a tak si súperi body delili. Našťastie s bodom, tiež po bezgólovej remíze, odchádzal z duelu s Pohroním aj najväčší rival Skaličanov, VSS Košice. Aj preto sa 12-bodový rozdiel týchto súperov nezmenil. V sobotu 8. apríla sa Skaličania predstavia pred domácim publikom v druhom kole. Hostiť budú Spišskú Novú Ves, ktorá je v 12-člennej tabuľke na predposlednej priečke. Zápas sa začína o 16. hodine. Pripomeňme ešte víkendové účinkovanie našich mládežníkov. S Novými Zámkami U19 vyhrala 5-1 a U17 4-1. V Galante U15 vyhrala 2-1 a U13 remizovala 2-2.